Priatelia, nachádzame sa v Beluši opäť po pár mesiacoch. Keď sme tu boli na jar, tak boli sme podporiť odborárskeho predáka Miloša Kapuša vo fabrike BPC Booster. Dneska sme opäť zavítali pre túto fabriku. Dali sme im to najavo pred fabrikou, môžu si prečítať. Takisto sme boli pred inou fabrikou, boli sme pred fabrikou Elastomer, kde sa skupina ľudí rozhodla založiť odbory, ale napokon opustili svoje pracovné miesta. Takže boli sme aj tam trošku rozdať plagáty medzi ľudí, aby sa začali hlavne organizovať v odboroch, aby sa ľudia prestali báť, aby prestali nadávať a začali konať pozitívne. Pretože toto je na Slovensku také typické, máme s tým problém ako národ, že veľmi veľa vieme nadávať, sťažovať sa, v tom sme niekedy majstri sveta, dokonca sa pretekáme občas v tom, kto sa má horšie a kto to má ťažšie v živote. Ale je veľmi málo ľudí, ktorí aj chcú s tým niečo spraviť a ktorí sa neboja, ktorí neostanú pri slovách alebo pri konštatovaní, že je to zlé a mohlo by to byť lepšie. Častokrát sa spoliehame na politikov alebo nadávame na politikov, že ten za to môže, tamten za to môže. Ale vôbec si nevšímame, kto tu skutočne vládne, a to je kapitál, to sú majitelia výrobných prostriedkov, týchto absolútne obchádzame. A práve preto som veľmi rád podporil tohto predáka Miloša Kapuša, pretože tam odborová organizácia dokázala naozaj spraviť štrajk a dokázala zvolať zhromaždenie potom aj na jeho podporu. A toto sú také tie prvé kroky, ktoré považujem za dôležité, aby sa ľudia na Slovensku začali organizovať za svoje záujmy. Opakujem, organizovať, nie spoliehať sa na nejakých politikov, nie nadávať do piva, ale začať bojovať jeden za druhého spoločne, lebo len takouto formou dokážeme naozaj dosiahnuť lepšie podmienky, ale aj zmenu systému. Treba sa organizovať aj na pracovisku a treba sa organizovať aj politicky. Pretože napríklad v tomto systéme sa nedožijete dôchodku. Keby aj neviem, aké platy ste mali, dôchodku sa nedožijeme. Takže toto považujem za veľmi dôležité a preto vás vyzývam, organizujte sa v odboroch, prestaňte nadávať, začnite konať. Alebo začnime konať.